Srdečne vás všetkých zdravím a vítam vás u mojho nového výkladu. V prvom rade sa vám veľmi chcem pekne poďakovať a pozdraviť vás, všetkých mojich priaznivcov, ktorí mi písali, odkiaľ ste a ktorí mi píšete také nádherné ohlasy, komentáre. Dávate mi spätnú väzbu, to mi veľmi pomáha pri mojej tvorbe, lebo viem, že to, čo sa snažím, to, čo robím, že má význam a že proste to nerobím zbytočne. Že moja práca má význam, pre mňa samozrejme má, ale som rada, keď viem, že pomáha aj iným. Ešte vám chcem dať do povedomia, že som začala nahrávať, mám druhú YouTube stanicu, ale to sú ešte len také začiatky, ešte tam mám len dve videá. Ale ako viete, do všetkého, čo vložíme zámer, to sa nám splní. A ja som nahrala so zámerom vodopády. Žijem v nádhernej krajine, kde si to môžem dovoliť, kde sú nádherné energetické miesta a takéto presne energetické vysoko vibračné miesta som vyberala, aby som mohla nahrať šum týchto vodopádov, zvuk vody. A tieto vodopády som nahrávala so zámerom, že voda predstavuje emócie a vlastne aj vodou sa čistíme a zároveň voda aj lieči. To znamená, že každý, kto potrebuje sa prečistiť alebo má pocit, že proste je zanesený o nejakých toxických situácií, o živote sa vám niečo stalo, prešli ste nejakým turbulentným obdobím, alebo každý nech sa zamerá na tieto videá, kto potrebuje poriešiť nejaké svoje emócie, ktoré nedokáže zo seba zmyť a predstavou, že stojíte pod týmto vodopádom alebo v tejto vode, si predstavujete, ako táto voda, tento vodopad z vás zmýva tú všetku negatívnu energiu, ktorú máte na svojom tele, aj na svojom eterickom tele a všetko vás zmýva. A samozrejme, že sa to dáva do zeme, a zem to prečistuje a vracia vám spätnú energiu naspäť, ale už či prečistenú. A tým pádom, keď to budete robiť pravidelne, ja viem a verím, že vám to pomôže, že keď na to budete myslieť, ako táto voda vás prečistuje, ako vás lieči, ako z vás zmýva všetky nánosy zo zlých vzťahov, alebo keď ste niekoho stratili, to vám pomôže očistiť sa a zharmonizovať naspäť svoju energiu. Takže tieto videá, alebo link na túto novú stanicu, ktorú som začala tvoriť, vám dám dole v odkaze pod touto nahrávkou. Dnes som sa rozhodla vytvoriť pre vás výklad oblasti vzťahov, lásky a oblasti práce a financie, že čo nám v najbližšej dobe ide do života, oblasti lásky. Potom si dám oblasti vzťahov. A čo si vlastne prakticky potrebujeme poriešiť, čo by sme potrebovali preliečiť, zbaviť sa, lebo proste nič sa nedieje náhodou a každá situácia nám niečo ukazuje. A proste to, keď sa nám nejaký danej situácii alebo oblasti nedarí, to nám len niečo zrkadlí, čo ešte nemáme poriešené. Takže ja sa teraz pozriem oblasti lásky, vzťahov celkové, čo nám najbližšej dobe ide do života, oblasti vzťahov a lásky. Takže prosím, sústredte sa na tento výklad a ja sa pozriem, aké energie najbližšej dobe, na čo sa môžeme tešiť, alebo čo tam budeme musieť poriešiť, nemusíme nič samozrejme, ale čo môžeme, ak chceme poriešiť, aby sa nám začalo v tejto danej oblasti dariť.
Proste tento výklad je všeobecný, nemôže samozrejme rezonovať s každým, lebo niekomu sa darí vo financiách a nedarí sa mu v láske, niekomu sa nedarí ani v láske, ani vo financiách a niekomu sa nedarí proste vo financiách, ale v láske áno, hej. Takže každý riešime niečo iné. OK, tak sa prosím ukážte, čo najbližšie dobe budeme musieť poriešiť. Aké situácie, oblasti lásky a vzťahov, čo nám ide, na čo sa môžeme tešiť. Takže tam vidím oblasti lásky, že nám ide, sme tam momentálne nejaké stabilite, nejaké hojnosti. Ale tá, ako keby nám stagnovala hojnosť. Môže sa to týkať hojnosť stabilnej rodiny, stabilného zázemia, stabilného vzťahu, hej. Že tam, no, presne tak. Oblasti lásky, čo vidím, že proste my chceme dosiahnuť nejakú stabilitu vo vzťahu, možno s daným človekom, na ktorého myslíte. A že nevidíte zatiaľ nevidíte, ako by to bolo možné. Momentálna energia. Je tam šanca, je tam príležitosť, že by ste mali tento vzťah, že by to bol aj stabilný vzťah, ale medzi tým je 8 mečov, to znamená, že je to energia takého proste zastavenia, že máte pocit, že síce všetko preto robíte, že ste sa ohľadom tohto vzťahu aj snažili, ale že je to tak pozastavenie, že neviete, ako sa pohnúť ďalej, že by tento vzťah bol aj, že by sa to pohol do vzťahu. Ale ja to vidím, že oblasti lásky vôbec sa nemusíme bať, pretože čo tu vnímam, že je tu naozaj oblasti vzťahu, nám tu ide nejaká stabilita naozaj. Ide tam tu nejaká stabilita, môže sa to týkať minulosti, môže sa to týkať rodiny, môže sa to týkať detí, proste s každým to, čo rezonuje, to, čo rieši, lebo nás je tu veľa energií, proste to, čo rieši, môže sa to týkať rodiny, stability a proste, že niečoho, čo sme si vysnívali, na čo sme sa zameravali, už dlhodobo, stabilne sme zameravali svoju pozornosť. Hovorím, je to hlavne ohľadom vzťahov. A ja tu vidím, že sa nám začne naozaj, že proste už sa tam, už tie začiatky sa začnú, už to, tá vízia sa pomaly začne z nám zrkadliť. Máte možno ešte teraz pocit, že to stagnuje, že ste v takom ako vzduchoprázdne, takého bubline, ako ešte, že proste ešte nevidíte, vy ešte momentálne možno nevidíte ohľadom tohto, že už je to zhora dané, že ten vzťah sa začne konečne posúvať a ja to hlavne vidím, že proste môže to byť vzťah s niekým z minulosti, o kom ste možno snívali, o kom ste možno si to predstavovali, že tak ste si to predstavovali s daným človekom a vidím, že tam už prichádza šeska pohárov, to znamená, že prichádza k tomu. Sice nie je to karta pohybu, ale že už tam je, že napríklad keď sa vám niekto neozýval, takže sa vám ozve. Alebo proste keď ste sa s niekým chceli vidieť už dávno, takže proste tento človek vám sa zase vráti do života. Buď sa bude chcieť uzmieriť, alebo proste budete spolu plánovať niečo ohľadom stability, ohľadom vlastnej budúcnosti. Môže sa to týkať aj ohľadom nejakých detí. Možno je to aj vzťah medzi vami, lebo šeska pohárov je aj, je to minulosť hlavne, no. Je to karta dvoch ľudí, ktorí sa poznajú, ktorí si rozumejú a môžu mať pocit, že dlhodobo sa poznajú, ako keby sa už poznali z minulého života. Tak ja vidím,
že tu jediná negatívna karta je tá osmička mečov. Ale to je ešte tá naša možno z minulosti nejaká nedôvera ohľadom tohto, že ešte si nemusíte veriť, že by to bolo možné mať stabilný vzťah s týmto človekom, na ktorého ste si, na ktorého ste si vysnívali, na ktorého ste mysleli. Prosím, ešte mi ukážte, čo sa nám bude diať. Ešte na tú osmičku mečov by som chcela vedieť, že kvôli čomu je to tam také, babáš, také pozastavenie, lebo tá osmička mečov väčšinou proste znázorňuje nás, že my sme v takom, takej bubline uzatvorení, lenže tá bublina môže aj prasknúť, hej, lenže my to nevidíme, hej, že by sme mohli výjsť. Momentálne sme takom, že sa točíme v tom kolese myšlienok, že ako by to bolo možné, čo keď sa to nenaplní, proste takej nedôvery si, možno si sami neveríme, že by to mohlo výjsť daným človekom. Možno si preto neveríte, že tento daný človek buď má tam rodinu, alebo že tam figurujú deti, hej, že proste, alebo že je z diaľky, že by to muselo veľa vecí, veľa aspektov zapadnúť, že by to mohlo výjsť. Prosím na tú osmičku mečov, čo mi tam ukazuje. No, že ja hlavne to vidím, že tam je osmička mečov, že tam môže ešte figurovať nejaká buď matka, alebo manželka, alebo nejaká partnerka. Alebo vy si neveríte, že by on vás mohol brať tak, že by vás mohol brať tak vážne ako, ako ženu. Vy môžete byť v roli tej cisárovnej, ale vy si naozaj ešte neveríte, že vy na to máte. Že my máte na to dosiahnuť všetko ohľadom vzťahov, o čom ste túžili, o čom ste snívali, o ten stabilný domov, o tú rodinu, to zázemie. Prosím, ukážte mi na tú šesku pohárov. No. Tam sa v minulosti mohlo niečo zrútiť. Mohli tam prísť nejaké situácie, buď ohľadom rodiny, alebo deti, že práve preto ste v takom pomýkove, že proste tento daný človek vás mohol v minulosti proste, že to mohlo ukončiť, alebo urobil také rozhodnutie, že keď mali ste sa pohnúť ďalej, takže sa rozhodol pre rodinu alebo pre deti, hej. Práve preto vidím, že si neveríte, ešte nemusíte veriť, aj keď naozaj vidím, že vy tu vystupujete ako cisárovna, ako žena, ktorá proste dokáže sa o všetko postarať a zabezpečiť sa aj svoj život, hej. A tam už nám prichádzajú tie veľké zmeny. Tam je karta svet. Proste tento cyklus sa už uzatvára. Tento cyklus sa uzatvára. To, čo bolo niekedy spadlo, to, čo sa vám nedarilo, už sa to uzatvára a už tam prichádzajú nové energie. Prichádza tam vaša múdrosť, prichádza tam vaše porozumenie, to, že ste si, že napriek tým všetkým bolestiam s týmto vzťahom, alebo ja neviem, či ste prešli, môžete si to obrátiť či na manželstvo, alebo na deti, na rodinu, na vzťah, nevzťah, každý je tu iný. Takže prichádza tu už také uvedomenie si, čo bolo, čo som robila zle. A že ja som tá cisárovna a tým, že vy ste si nadobula tú svoju silu, tú svoju moc, tú svoju múdrosť, že ste našla sama v sebe, že ste sa začala o seba starať a liečiť svoje emócie. Aj tu máme tebe vodopady. Proste to ako keby mi ukázalo, že proste naozaj to, čo vám pomôže, je očistiť sa. A to, čo vás Peťka mečov, že proste to nevychádzalo, hej. No. Ja to tam vidím, že ešte možno neskôr budete možno ešte riešiť, že to, čo ste si vysnívali, o čo ste dúfali, že sa to ešte,
že ten sen budete mať dojem, že proste sa zrúti, že tento človek proste môže sa zase odmlčať, alebo že proste 5 mečov, že s týmto daným človekom to nikdy nevyšlo a že to nevidia ani teraz. Môžete mať taký pocit, že s týmto daným človekom to zase nevidia, je tam 9 mečov, proste, že je tam také trápenie, že sa môžete, je tam hlavne veľa strachu a nedôvery a proste, že by to nemohlo byť, že proste to, že by sa tento osud tak otočil, vy si nemusíte veriť, hej? A držia, že budete sa ešte možno držať tých svojich presvedčení, tých svojich strachov a obav, že to by všetko sa mohlo naplniť. Pretože ja hovorím, v minulosti vidím, že to tam viackrát nevyšlo, že tam bola strata, prehra, boli tam trápenia, bolo tam veľa emočných trápení, že ste ani nespala kvôli tomu, držala ste sa hlavne toho strachu, a práve preto vás to priviedlo aj do tej osmičky mečov. To znamená, že aj keď mi tam ukazuje, že vy máte na to, lenže vy tým strachom sa dávate do tej osmičky mečov, to znamená, že proste vy máte dojem, že s daným človekom to nemôže vyjsť. Hej, že proste ja na to nemám, lebo proste sú tam nejaké stále okolnosti, rodina, deti, zázemie, alebo strachy, že to nevidie, lebo v minulosti to nevyšlo, ale to sú všetko len ilúzie. Strach je len energia, je to ilúzia. Tak ako si ju dokážete vytvoriť, tak sa jej dokážete aj zbaviť. Pretože strach nie je reálny. Strach nie je reálny. Strach je len ilúzia, je to len energia. Treba sa s ňou len porozprávať, povedať, že áno, ja si uvedomujem, že si tu. Ja viem, že mi pomáhaš, lebo strach je nielen negatívny, lebo strach nám pomáha, že by nás, sa nám proste nebolo zase ublížené, ale tým nás aj blokuje pohnúť sa ďalej. Proste si povedať, áno, ja viem, že si tu, že si mi pomáhal, ale že ja si uvedomujem, že si len ilúzia, že si len energia a ja ťa s láskou prepúšťam preč. Vidím, že je tu človek, ktorého sa dlhodobo držíte, alebo možno sa držíte vzájomne aj on vás. Je to kráľ holý. Ale vidím, že s týmto daným človekom môže to byť naozaj človek, ktorý buď veľa pracuje, alebo že s týmto daným človekom proste on sa drží nejakých presvedčení, nejakých vecí, ohľadom financií, rodiny, zázemia, práce. Proste ja vidím, že to je veľmi charizmatický muž, ale že naozaj, že máte pocit, že s týmto daným človekom by to bolo, že ešte budete potrebovať veľmi dlho zapracovať, že by ste sa z ním mohla pohnúť ďalej, hej. Že tam by ste museli robiť nejaké rozhodnutia, alebo on. Ale tu nám prichádza nová príležitosť, v ese holy, hej, že to znamená, že sú tam ešte nejaké veci, ktoré nám môžu byť zatajené, sú tam nejaké veci, ktoré nám nemusíme vedieť o všetkom, čo sa deje v živote a že máte pocit, že tento daný človek proste takisto ohľadom vás stagnuje, že nevie sa rozhodnúť, nevie urobiť nejaké rozhodnutie, že máte pocit, že s daným človekom sa to točí dookola, že je to všetko len ilúzia, pretože môžu tam, hovorím, figurovať aj ďalšie osoby, je tam trojka pohárov. No presne, môžu tam byť ešte, že tento človek bude zadaný, alebo že je tam nejaká toxická situácia, alebo tento človek môže mať nejaké závislosti, ktoré mu môžu ubližovať, hej, že vy môžete to všetko s daným človekom prehodnocovať. Ale ja vidím, že sa to potom dá do pohybu, že dá sa to. Proste tie boje vnútorné budete navzájom si možno liečiť. A ja vidím, že to zmaknete naozaj. Že to všetko, aj keď tam bude možno nejaké turbulentnejšie obdobie,
Ale je tam mák, hej? Je tam mák, je tam, že sa to všetko zvládne, ale dávajte si pozor, lebo daný človek môže byť aj niekto taký, že proste dokáže manipulovať rečou, svojou charizmou, že proste môže vás zavádzať, klamať, že by vás udržal vo svojej prítomnosti, no vo svojom, svojej blízkosti, hej. Takže vidím oblasti vzťahov lásky, síce je tam nádej, ale veľa strachov, veľa nedôvery, ale vidím, že vy to môžete zmáknuť, lenže musíte si aj dávať pozor, lebo tento človek môže byť naozaj takýto, že manipulátor. A že by ste proste, že by ste nemali pocit, že tento človek zase to ide len do toho istého, že len príde a odíde, hej. Takisto to on vystupuje ako kráľ minci. Môže byť to naozaj zadaný človek, ale je tam nádej. Je tam nádej. Aj keď to potrvá nejaký čas, že sa to potom začne stabilne hýbať, hej, tento vzťah. A tu máme koleso osudu. Ja neviem, že či mne to pripada tak, že tento človek bude, môže byť aj zo zahraničia, hej, že proste vás tam rozdeľuje aj diaľka a práve preto vy už tomu veľmi neveríte ohľadom tohto vzťahu. Ale je tam, potom tam prichádza koleso osudu a vidím, že zase začnete tvoriť na niečom spoločnom. Že možno prejdete s tým daným človekom takéto turbulentnejšie obdobie, ale to bude hlavne oblasti strachu, ale nakoniec vidím, že proste naozaj zase svitne nová nádej, to koleso sa zase začne točiť, začne tam komunikácia, začne tam spolu na niečom ohľadom niečoho spoločne zase vytvárať. Hej. Takže tak. Oblasti vzťahov máme takéto lásky. Oblasti vzťahy a lásky. Teraz sa pozriem oblasti financií. Takže čo ja by som vám radila? Hlavne si naozaj, keď môžete, pozrite si tie videá, že stojíte a predstavujete si hlavne ráno, nechajte si nejakých, ja neviem, 10 minút, volajte si to svoje magické ráno, že si vizualizujete svoj deň, to, ako váš deň bude vyzerať, na čo sa môžete tešiť, ako to dopadne, to, čo riešite. A predstavujete si, počúvajte ten zvuk tohto vodopádu, tejto vody, lebo naozaj tieto videá som robila s tým zámerom, že proste to bude preliečovať vás, prečisťovať. Nenatáčala som to len tak, ale naozaj som vložila do tejto práce tento zámer, že každého, kto to bude počúvať, mu to bude pomáhať, že ho to prelieči a že tá voda, ten zvuk tohto vodopádu a samozrejme vaše predstavy pozitívne, že vás začne očisťovať a budete sa cítiť ľahší, že sa budete cítiť, že ako keby tie vaše problémy a proste tie strachy a obavy tá voda zo seba zmývala. Je tam vodopád aj na hojnosť, takže je tam vodopád aj na hojnosť, takže to, keby pozrieme sa na hojnosť, na financie, takže máte tam na výber dvoch videí. Takže čo nám v najbližšej dobe ohľadom financií ide, práce a financií, čo tam budeme riešiť? Alebo nebudeme riešiť. Uvidíme, čo nám tam ukážu kartičky. Oblasti práce a financií, na čo sa máme zamerať, čo tam budeme riešiť, alebo čo tam bude treba poriešiť. No, vidím, že tam vy o niečom snívate, niečo ohľadom niečoho dúfate, čakáte na niečo.
ohľadom financií. Takže ja tu vidím, že vy z dlhodobého hľadiska už dlho na niečom rozmýšľate, ste na nejakej križovatke, čo sa týka možno financií, nejakého zámeru ohľadom nejakých vašich plánov. Že by ste chcela niečo tvoriť, možno niečo tvoriť, ako, alebo obnoviť nejaký projekt, alebo proste ja tu vidím, že proste je tu šanca, že peniažky vám začnú chodiť z nejakého nápadu. Môže sa to týkať ohľadom nejakého projektu, o ktorom ste už dávnejšie snívali a že proste máte to už dávnejšie v hlave. Môže vám tom pomôcť nejaký človek z minulosti. Nejaký človek, ktorý proste ste si rozumeli z minulosti, že ste mali taký pekný vzťah. A je to, môže byť aj to človek, ktorý je už zabezpečený, alebo je to človek, ktorý proste vám môže prísť nejakou ponukou a obnoviť vám niečo, o čom ste už dávno snívali. Môže vám povedať nejaký nápad, o čom ste dávno snívali a to vám môže priniesť tie financie. Je tam nádej, hej, že sa niečo obnoví na niečom, o čom ste snívali dlhodobo, na čom ste premyšľali. Možno ste to už dávno o tom mysleli, hej, že by ste to chcela skúsiť. Alebo, a keď to, pozrieme sa ďalej. Mi tu stále vystupujete ako cisárovna. Ohľadom peňazí. Môžete sa tam držiť nejakých ešte. Ďalší mak. To znamená, že ja tu vnímam, že peniaze idú, lenže vy sa tu môžete držať možno nejakej stálej práce ešte, niečoho, čo vás už proste dávno nebaví, čo vám nerobí dobre. Vy možno ešte nevidíte ten smer, ale ja vidím, že vy ten smer nájdete, že vám peniažky prichádzajú a vy tu vystupujete ako cisárovna. To znamená, že vy už tú predstavu máte v hlave. A čo sa týka, možno máte tam dojem, že proste vás zaťažuje rodina alebo deti, že to, že nemáte dostatok financií, že je to pre vás naozaj také zaťažujúce, že by ste rada rozmýšľate nad tým, že by ste chcela niečo tvoriť, čo by vás bavilo, alebo pracovať na niečom, čo by vás naozaj naplňalo. A ja vidím, že môžete sa tu držať nejakých starých vzorov, ešte nejakých niečoho, proste nejakej starej istoty, ale tá už vám nič nemusí dávať, vás neposúva. Ale ja vidím, že tu prichádza nádej a že vy tu začnete naozaj na niečom novom tvoriť. Vám tu prichádza nová šanca, nová príležitosť ohľadom práce, alebo ohľadom financií, alebo nejakého nového kreatívneho nápadu. Príde vám tu nejaký nápad. Ja si myslím, že je tam šanca, že proste vy sa nad tým budete zamýšľať. Hovorím, môžete naozaj to robiť pomocou tej vizualizácie, že si predstavíte, že stojíte pod tými vodopádmi a že tá hojnosť toho všetkého, tej vody, tej čistej energie, ten zvuk tej zeme, že vám priniesie nejaký kreatívny nápad, na ktorom vy by ste začala niečo tvoriť, hej. Niečo, čo by vás bavilo a naplňalo. Že vy si tam zrazu niečo uvedomíte a prechádzate takou veľkou premenou, hej. A to vám prináša 10 minci. Naozaj vy prejdete tým, že proste sa dáte do kľudu, a začnete sa dlhodobo zamýšľať, vám príde nejaký nápad a tam prichádza tá veľká, veľká transformačná zmena tým nápadom a tam vám prinesie tých 10 minci, tie peniaze, tú naplnenosť a tú hojnosť. A tu máme ešte mága, hej, že to znamená, že to, čo budete robiť, to vám prinesie aj peniaze. Že vám prinesie aj tá práca, aj peniaze. Ja a vidím, že to bude tak, že zrazu sa vám tak začnú rozbiehať tie energie,
že proste tomu nebudete ani chápať, že tak to je, hej. Ale vy možno ešte sa budete držať nejakých svojich presvedčení, nejakých svojich strachov, že proste to nie je možné, alebo proste to sa nedá len tak. Budete ešte tam ešte robiť nejaké proste uzávery, že ako to mám urobiť, že či by to bolo reálne. Ale naozaj, naozaj tu ja vás vidím, že vám prichádzajú peniaze. A veľké peniaze, lebo vy tu prichádzate ako my, ako kráľovna, ako cisárovna a 9 pohárov žena, ktorá je zabezpečená 10 minci. Takže naozaj, čo sa týka peňazí, nad tým, či nad tým tvoríte, alebo niečo, o čo sa pokúšate, vám to priniesie naozaj ten úspech, tie peniaze, tú hojnosť. Len možno ešte sa tam držíte nejakých svojich predstav starých, alebo nejakých starých tých, ja neviem, nejakej starej, proste čo vám prinášalo peniaze, nejakej starej, neviem to vyjadriť, niečo, čo proste dlhodobo sa niečoho držíme, že nám to prináša peniaze, ale z dlhodobého hľadiska nie sú to také peniaze, ako by nám mohli ešte prísť tá hojnosť, ako by sa veľmi mohla rozprúdiť. Proste máte pocit, že to je vaša finančná stabilita, ale nie je to taká veľká, že by vás posúvalo to vpred, tam, kde by ste chcela byť. A ja vidím, že vy tu na to máte, že by ste mala tie peniaze, tie zabezpečenie, to zabezpečenie, tú hojnosť všetkého. Aj domova, i financií, všetko, stabilná finančná hojnosť. Takže toto je úplne úžasný výklad, sa veľmi teším. Takže čo sa pozrieme, aké rady si dáme anielské. Takže finančná hojnosť nám prichádza, to je veľmi úžasné. A čo nám chcú ešte poradiť anieli, na čo sa máme zamerať? No, pozrite sa, ale máte vyčkať, čakajte. Všetko má svoj správny čas, tak to je. Požiadujte druhé o pomoc, to keď si niečo s niečím neviete rady, môžete zavolať nejakému známemu, alebo sa poradiť s človekom, ktorý máte pocit, že by vám vedel v danej oblasti pomôcť, kto je... Mieromilné riešenie, samozrejme, že všetko mali by ste riešiť, aj komunikáciu takým tónom alebo takým nastavením, že by ste sa neznižovali energie, že by ste proste boli na tej vibračnej zhode tým, čo chcete dosiahnuť, lebo keď sme negatívni alebo pesimistickí alebo na niekoho sa zameriavame v negatívnom slova zmysle, že o ňom rozprávame negatívne, alebo riešime sa na negatívne situácie, ktoré sú možno teraz vo svete, alebo tak celkovo, tak nie sme v tej energetickej zhode s tým, čo chceme dosiahnuť. Práve naopak, tým si priťahujeme len to, na čo sme zameraní. To znamená na tú negativitu, na tie problémy, na to, čo vám prináša len zle. Od dneska za rok. Takže ja vidím, že od dneska za rok všetko sa zmení, áno. A tu máme to potvrdenie, áno. Že od dneska do roka sa začnú vám meniť život. Tak, ako ste si ho dlhodobo už naplánovali a vysnívali. Samozrejme, keď budete robiť tie kroky a pracovať na sebe. A ja verím, že naozaj tie videá vám pomôžu. Takže ešte raz vám veľmi pekne chcem poďakovať za vašu priazeň. Budem ešte rada. Veľmi ma teší, keď mi píšete spätnú väzbu. Aj to, že odkiaľ pozeráte moje videá, lebo naozaj ma to veľmi zaujíma, že odkiaľ všade pozeráte videá. Takže ak môžete, aj teraz budem rada, ak mi budete písať, odkiaľ ste pozerali toto, napríklad tento výklad. A všetky, to má záujem odo mňa osobný výklad, tak kontakt na mňa nájdete dole v popise videa, takisto aj link vám dám
ohľadom týchto videí, týchto vodopadov liečebných pod video. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem vám veľa šťastia a nech sa vám v živote len darí. Do počutia.